Pozrite sa, ono to je, ja si myslím, že každý sme sa narodili alebo prišli do nejakej rodiny a tie pravidlá treba. A ja som sa tiež nesťažoval. Ja som sa narodil do robotníckej rodiny, tiež tam fungovali pravidlá. My sme mohli vychádzať len na pole a späť, aby sme akože... A robotníci čo na poli robili? Opravovali stroje a makali sme jak šrouby. Pozrite sa, obliekanie. Ja som mal pyžamo z tej istej látky ako závesina. Nikto sa nesťažoval. No, musel som nosiť veci po mojich sestrách. Všetci sme to brali ako áno, no, ako normálne. Do 15 rokov si mysleli, že ste dievča. A moja žena si to myslí dodnes, čiže... Topánky všetky s otvorenou špičkou, lebo deravé nie sú hodobné rodiny. A nikto sa nesťažoval. Čiže ono to je tak, že treba si zvyknúť. Proste, to je pravda. Ale chudoba cti netratí. Áno. My sme mali dotrhané, deravé nohavice a dneska je to móda. No. Ale kráľovská rodina je kráľovská rodina. Tam dokonca aj pri milostnom akte musia byť kompletne oblečení a princovia, že v brnení vraj. To ty skáde, vieš? Tak začítam, nie? Pán Sica, ale keď ste hovorili o chudobe, my sme boli tak chudobní, neviem, či si pamätáte, ale ako malé deti sme nosili rukavice cez vetrovku takou šnúrkou. Áno, aby sme nestratili. A múf. Tak my sme boli tak chudobní, že my sme na ponožkách popod nohavice mali tú šnúrku, aby sme nestratili. A na Vianoce sme nedostali, že ponožky, ale šnúrku nech si vymeníme. Lebo už je žltá. Čiže no, to boli ťažké časy. Niečo iné je milostný akt v brnení. To je kvôli ochrane. My sme ako deti, my sme len po jednej ponožke, len boli traja, nemali sme na ponožky. No. A to s tým žlčníkom, čo hovorí, že to otec nemá, môj tiež nemá, lebo mu ukradli. No. Bože, ale čo, aká tu je chudoba, to je hrozné, z akých pomerov my pochádzame. To ako nie? Povedal raz Milan, keď sme išli cez Bratislavu v zápche, povedal, tu je taká bieda, že není ani kde zaparkovať. Áno.